Európa sa topí v problémoch. Zatváranie očí nikomu nepomáha a ignorovať to, čo sa deje, nemá zmysel. Žiaľ tí vo vláde ako keby zabudli na svoje sľuby a plnia priania niekoho iného, nie tých, ktorí im dali dôveru. Nemusíme chodiť ďaleko, len toť za hranice s Českom. Sú desiatky videí o tom, čo kritizoval terajší premiér Fiala. Ako sa staval k Európskej únii a čo slúbil Čechom. Dnes vieme, že robí presne opačne proti občanom a majú najnižšiu dôveru v histórii, ale aj tak do poslednej chvíle budú plniť vôľu iných nie občanov Českej republiky. To isté sa deje v Nemecku, Francúzsku či v Británii. Takéto niečo by hrozilo, keby sa dostali do vlády progresívni diletanti, ktorí nám ukázali, ako fungovali, keď tu boli 10 mesiacov a nelegálni migranti si zo Slovenska spravili piknikové miesto, kde sa vydávali tlačivá na vstup do Európskej únie a hranice sa vôbec nekontrolovali. My sme to hovorili už dávno. Nové vlády krajín, ktoré boli predtým promigrantské, vidia to, čo som celý čas hovoril. Pre našu budúcnosť, pre ochranu našich hodnôt, musíme vytrvať až do konca a zároveň musíme urobiť všetko pre zamedzenie nelegálnej migrácie. To isté hovorili všetci, ktorí videli hordy migrantov prechádzať cez našu krajinu a zažili ich nájazdy vo svojich záhradách a parkoch. Európsky lídry a naši liberálni a progresívni politici vnútili Európe nekultúrne. Agresívne a na sociálnych dávkach žijúce tlupy ľudí s odvolaním sa na akúsi ľudskosť. Ich ľudskosť však už nesiahala tam, aby neohrozovali a nepošliapali kultúru, majetok, hodnoty a kvalitu života vlastných občanov. Medzi tým sme zažili, že v západnej Európe nedokázali kontrolovať situáciu do takej miery, že tlač nemohla o násilných činoch migrantov ani len informovať. Aby nepodnecovali ďalšie nepokoje pohár trpezlivosti pretiekol aj na západe. Od včera Nemecko na 6 mesiacov zaviedlo prísnejšie hraničné kontroly, aby obmedzilo nelegálnu migráciu a ochránilo obyvateľstvo pred islamskými extrémistami. Nová holandská vláda vyhlasuje kvôli migrácii národnú pohotovosť, zaviedla by prísnejšie regulácie na obmedzenie imigrácie, plánuje sa ukončenie migračného paktu Európskej únie. Hovoria, robíme to pre budúce generácie, pre naše deti, pre naše vnúčatá. Príjmame opatrenia, aby bolo Holandsko pre žiadateľov o azyl čo najmenej atraktívne. Čiže si uvedomili všetko to, čo sme my vedeli aj bez nepokojov. Nech žije rozumná a triezva Európa. Progresívci vyťahujú nové tváre a pomaličky stiahujú šimečku. Je to náhoda alebo si uvedomujú, že Šimečka začína byť aj pre progresívne Slovensko problém. Dostal Šimečka voľno alebo už začína byť v progresívnom Slovensku na obtiaž. Pýtam sa to preto, lebo do debát začali púšťať podpredsedníčku poslaneckého klubu Zuzanu Mesterovú. Asi ju veľmi nepoznáte, len nedávno sa totiž začala objavovať na tlačovkách po boku Šimečku. Ak je Šimečkov hlas už príliš uplakaný, vtedy si slovo zvykne zobrať dubéci a mesterová slúži ako dekorácia. Už viete? Tak to je ona. Je síce právnička, ale hoci v úvode tvrdí, že štúdium a skúsenosti zúročila aj v občianskom živote, v debate sa blísla niečím úplne iným. Právnička Mesterová v debate tvrdí, že post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky je najvyššou ústavnou funkciou. Keď jej v diskusii oponujú, že je to druhá najvyššia ústavná funkcia, právnička Mesterová oponuje tým, že to je jedno. Milá Zuzana, jedno to nie je ani na základnej škole pri skúške z občianskej náuky. Sú to dve rôzne funkcie s úplne odlišnými právomocami a úlohami. Ani Čaputovej by nebolo jedno, keby ju ako zvolenú prezidentku posadili do kresla predsedu parlamentu. Nieť sa čo čudovať. Podľa jej slov doterajším najväčším úspechom tejto dámy je to, že sa jej v Košiciach podarilo zaviesť množstevný zber odpadu. Blahoželám obyvateľom Košíc. Poslali svoju neschopnú úradníčku do parlamentu. Takto môže jej výkon teraz obdivovať celé Slovensko. No a ospevovaná odbornosť progresívneho Slovenska siá od dúhových vlajok cez legalizáciu marihuany až po im je to jedno. Trasúcim sa hlasom slabúčko, no zubami nechtami. Michala Šimečku pred pár rokmi obliekli za politika. Zahodil dúhové tričko, bežecké topánky a obliekol si oblek. Potom ho dosadili do kresla v Európskom parlamente. Dosadili by ho aj do iného tu na Slovensku, ale to nevyšlo. No a teraz môžeme vidieť, aké to je, keď v nejakom tom kresle predsa len sedí. Od parlamentného keď pultu počujeme detinské vyplakávanie rozmaznaného fagana, ktorým sa snaží školiť skúsených politikov z mantier importovaných zo zahraničia a zaplatených zo sorošových peňazí. Áno, dosadili, obliekli. A my všetci dnes vidíme, na čo to stačí. Jeho rodinu odvtedy obklopuje mediálny ochranný val a balíky štátnych peňazí. Vyvoláva ľútosť, manipuluje rodinné príbehy. Vysmievajú sa všetkým, ktorí sa rozhodnú poukazovať na šimečku. Podľa vlastných slov chce vyhrať, no je slabý. Sám sebe predpovedá svetlú budúcnosť, no je bez seba dôvery. Chveje sa mu hlas, slzia mu oči a túži po premiérskom kresle. Áno, chce vyhrať, ale nie pre blahoslovenská. Človek, ktorý aj v opozícii robí politiku z verejných prostriedkov, chce moc. Nepočujeme ani slovo o tom, čo by urobil pre ľudí, pre verejné blaho, pre krajinu, prečo a akým spôsobom by sa postavil za záujmy Slovenska. Aké je z toho ponaučenie? Zbytočne obliekajú za politika človeka, ktorého srdce nebie za národ a vlast. Zbytočne stavajú do mocenskej pozície človeka, ktorý nie je štátnik.